mať dary na 50 eur iba prevodom z banky so zmyslom na spomienku, takže ich môžeme sledovať. Pohľadnú kauciu. Myslíme si, že podpisy tisícov občanov, ktoré sú nevyhnutné na registráciu strany, znamenajú viac ako 1000 eur od sponzora. Ak chceme demokraciu a nie parkozáciu, voľby sa nemôžu predávať a kupovať. Televízia a média, ktoré porušovaní zákonov ochrana a reklame zarábajú milióny, ale reformujú demokratický systém našej krajiny. Súčasné udeľované pokuty SP13 od 50 do 200% tejto sumy. Toto všetko je dôležité na to, aby ste transparentnosť financovania a to, ako sa prezentujú tolerantným chamtivcom a gaunerom. Chcel by som povedať ešte jednu vec. Mňa veľmi nadnevalo, keď som v nedeľu v diskusnej relácii počul Matoviča, ako používa nás vo svojej argumentácii. Pán Matovič, toto nie je váš volebný míting. Vy nás nereprezentujete. A napokoj nám všetkým chýba, kto neskáče, je gorila, hop, hop, hop! Viacej, keď fotíš. To je starší nás lídrov, ktorí povedú toto hnutie, povedú davy a vyzvú politické špičky, aby nastala zmena systému, aby nastala radikálna transparencia financovania politických strán a ďalšie postupné kroky k nastoleniu priamej demokracie. A my Slováci to dokážeme. Zvíťazili sme v novembri 89 a porazíme aj systémovú korupciu. Postupne. My sme Slováci, ale nepotrebujeme politikov. Máme tu viacero živočíchov, dvoch morských a jedného suchozemského. Tí morskí sú mečiar a sasanka a suchozemský je gorila. Takže hoci mám rada prírodu a zvieratá, ale sú živočíchy, proti ktorým chcem bojovať.
Thank you.